Židovská náboženská obec v Komárne už tradične očakávala návštevníkov v poslednú augustovú nedeľu celodenným programom pri príležitosti Európskeho dňa židovskej kultúry. Európsky deň židovskej kultúry je európskou iniciatívou. Má jedno centrum a v celej Európe sa otvoria synagógy a také budovy, ktoré sú inokedy zatvorené. Je to otvorený program pre každého v tom zmysle, že sa pokúša prilákať do synagóg aj takých ľudí, ktorí by tam ináč neprišli. Predpoludním sa v synagóge konalo regionálne stretnutie židovských náboženských obcí. Následne predstavitelia organizácie Sochnut, ktorá udržiava vzťahy medzi Izraelom a jeho diasporou, prednášali o izraelských možnostiach. Nagyon fontosnak tartja a Sochnut, ugyanúgy, mint az izraeli kulturális intézet. Sochnut, ako aj Izraelský kultúrny inštitút, považujú za veľmi dôležité, aby sme vytvorili akýsi most medzi diasporou, tu mám na mysli židovstvo Maďarska a okolitých krajín, a Izraelom. Okrem toho chceme priniesť kultúru Izraela a predstaviť ju Židom z maďarskej diaspory, ale nie len im, aj iným, nie židovským spoločenstvom. A Magyarország és a diaspora zsidóságával, illetve nem csak a zsidó közösséggel. Po košer obede, ktorý pripravila Bina Štýfel, uviedla Viera Kamenická svoju knihu o židovských sviatkoch a zvykoch. Následne predstavili dielo bývalého komárňanského hlavného rabína Armina Šmicera pod názvom Obrázky zo židovskej kultúry z môjho života. Hlavný rabín túto knihu napísal v roku 1904, vtedy ju vydali v nemeckom jazyku a teraz po 111 rokoch je vydaná v slovenskom aj maďarskom jazyku. V ten deň už tradične odovzdávajú ceny Kehila a Kehila Haver. Pán Toledano si prevzal cenu Kehila a jeho manželka, ktorá vyučuje hebrejčinu, si mohla prevziať cenu Kehila Haver, určenú pre nežidov. Toto ocenenie si zaslúžia všetci moji známi, ktorí pracujú v tejto komárňanskej náboženskej obci. Vlastne ani sám neviem, prečo som dostal túto cenu, veď v tomto spoločenstve sa cítim veľmi dobre, rád sa zúčastňujem tu najších podujatí. Všetko, čo tu robíme s manželom, je to úplne zo srdca a ani sme nečakali, že by sme takúto cenu mohli dostať, že je to nejaká práca, čo tu robím, nakoľko sem chodíme radi a chodíme sem každý sviatok. Záverčným akordom Európskeho dňa židovskej kultúry v Komárne bol koncert mužského zboru z budapešťanskej synagógy na ulici Dohaň s názvom Už znie chór.